aby bol obvinený a podľa kánona obvinený nemusí dodržávať mlčanlivosť, milosť, pretože obvineného nemôžu zaviazať mlčanlivosť milosti, to je pre tých, ktorí by si troška chceli preskúmať kánony. Tak chcem, aby ste boli informovaní o tom, ako to vlastne s tým Robertom Bezákom vyzerá. Chcem vám prečítať dva listy, ktoré som nedávno dostal. Nechcem nejak komentovať, lebo nemáte potrebu. Ja nie som tu k tomu, aby som nejako hovoril komentáre. Vy ste obžalovaní, nie je povinný zachovávať prísahu. Takže nezachovávam. Keďže ide naozaj o mňa, chcem, aby ste boli ako moji priatelia informovaní. Mám sa držať vypovedania pred masmédiami, ale vy nie ste masmédia. Vy ste moji veriaci. Takže dodržiavam aj tento príkaz, ktorý mi je daný z apoštolskej nunciatúry pod protokolárnym číslom 1714/12 v Bratislave 26. júna 2012 je napísané toto. Najdôstojnejšia excelencia, z poverenia kongregácie pre biskupov s naliehavosťou oznamuje vašej excelencii to, čo nasleduje. Jeho svetosť Benedikt 16. po oboznámení sa s výsledkami apoštolskej vizitácie, ktorá sa konala od 22. januára do 1. februára 2012, ako aj s písomnou odpoveďou vašej excelencie ohľadom problémov, ktoré povstali počas apoštolskej vizitácie a vášnym obvinením vznesených voči vašej excelencii. Svätý Otec bol zarmútený touto situáciou. Po dlhom uvažovaní a intenzívnej modlitbe sa rozhodol pre dobro cirkvi požiadať vašu excelenciu o odstúpenie z pastoračného riadenia trnavskej arcidiecézy. Preto na základe rozhodnutia najvyššieho veľkňaza vaša excelencia je vyzvaná k písomnému predloženiu svojho odstúpenia a k zverejneniu zrieknutia sa môže dôjsť na najvyšší za týždeň počnúť s týmto stretnutí z dnešných dňom 26. júna 2012. Taktiež vás informujem, že po zverejnení zrieknutia sa úradu ako emeritný arcibiskup 50 rokov. Budete musieť sídliť mimo územia trnavskej arcidiecézy a budete sa musieť zdržiavať používania masmédií v súvislosti s vašim prípadom. Realizujem svoju povinnosť, aby som oznámil vašej excelencii to, čo je hore uvedené. V tejto osobitnej chvíli vás chcem ubezpečiť o mojom doprevádzaní modlitbe a otvorenosti tejto apoštolskej nunciatúry pre akúkoľvek záležitosť, ktorá by mohla byť s vami považovaná za užitočnú. Pozývam vás prijať rozhodnutia svätého Otca v duchu viery, ukážuť tak následný dôkaz lásky k cirkvi a poslušnosti voči Kristovmu nástupcovi. Spojený modlitbe a očakávaní vašej súrnej odpovede ostávam s prejami bratského a srdečného pozdravu Monsignor Mária Giordana, apoštolský nuncius. Pohár vody poprosím. A ďalší list, ktorý tu prišiel následne, 27. júna 2012, apoštolská nunciatúra na Slovensku, protokolárne číslo 1722/12, excelencia. Odvolávam sa na list 26. júna tohto roku, ktorý z poverenia kongregácie pre biskupov som oznámil, že jeho svetosť po oboznámení sa s výsledkami apoštolskej vizitácie, ktorá sa konala 22. januára do 1. februára 2012, a s písomnou výpoveďou vašej excelencie ohľadom vážnych problémov v Trnave žiadala vaše odstúpenie z úradu trnavského arcibiskupa. Nakoľko ste odmietli vzdať sa predmetného úradu, vykonávam svoju povinnosť a oznamujem vám v mene Svätej Stolice, ktorá bola informovaná o vašom odmietnutí, že ak vaša excelencia trvá na svojom rozhodnutí, jeho svetová svetosť vás zbavuje pastoračného riadenia trnavskej arcidiecézy. Táto správa bude zverejnená v Observatóre Romano 2. júla 2012. Dnes večer, zajtra ráno. Okrem toho sa dáva na vedomie, že riadenie trnavskej arcidiecézy prevezme jeho excelencia Monsignor Ján Oroš, trnavský pomocný biskup ako apoštolský administrátor vakantnej stolice. Využívam príležitosť k vysloveniu prejavom hlbokej úcty podaných pánovi Monsignor Mário Giordana, apoštolský nuncius. Ja mám cirkev rád, ja v nej žijem, som jej arcibiskupom. Hovorím vám,
tieto veci, pretože ich neviem hovoriť novinárom. Nepotrebujem ja sa pred novinami prejavovať. Isté, vyzerá to byť také strašne ťažké asi, ale je to pre mňa tiež, lebo ja som si prosil, teda aby mi povedali, aké obvinenia voči mne sú vznesené, aby som s tým mohol žiť potom, čo som také hrozné správne. Možno niekto povie, ty si bol tvrdý, počíme koncovi, lebo videli ste na internete jedné listy. Už keď som mal nastúpiť do úradu, pýtam sa pána Nuncia a môj predchodca, pán arcibiskup, ako bude, kde bude, on hovorí, nič sa nebojte, v poriadku, pretože predtým hovorí, že sídelný biskup nemá ostať v sídelnom meste, ak je už emerit. Taký je tiež pán. A tak som prišiel na úrad a pozerám, že nič sa nedeje, nikto sa nesťahuje. Na úrade je emeritný arcibiskup. A v tejto chvíli bylo námestí číslo 5, námestí toho Mikuláša číslo 5, arcibiskupský úrad patičný po inkaso. Do druhému jamu pesáme nie pána, sa dobrého pre všetky poviem, čo nie sa, aby ľudí robili tebe, nerob ani tým. Neviem, čo také rozhodne sa stalo. Naozaj, šiel som do úradu s tým, že chcem ho robiť tak, ako ho dokážem robiť ja, Robert Beza. Neviem ho robiť ináč a iným spôsobom. Neviem, prečo teda takýto problém mohol nastať, komu to mohlo vadiť. Prišiel nový arcibiskup, verím, že som nástupca apoštolova ja. A teda, že mi mala daná byť možnosť, nielen na 3 roky. Ja neviem, či to, čo som povedal, ale je už to všetko zaprotokolované, je to vážne. Sa ešte do dnes večera nesmení. Všelijaké zábraky sa môžu diať. Ale tak či tak som vám chcel povedať, že všetko sa môže diať, ťažké, náročné. A teraz to nehovorím preto, aby som sa stával do nejakej dobrej úlohy. Sám som sa pýtal pána, prečo ma vyvolil za arcibiskupa, že pozná celý môj život. Ja si to nejakým spôsobom nemôžem zaslúžiť. A napriek tomu, za tými Božími ľuďmi, ktorí by som rešil, to bol môj spovedník, môj najväčší priateľ a ešte ďalší, ten dôležitý muž by hovorili nie. To, keď ťa pán pozval, nehovorím svoje nie, lebo bol som pripravený povedať nie. A keď sú takéto ťažké, chápem to, ako určitý kríž, ktorý tu je. Akým spôsobom sa vysvetliať, neviem ani ja, lebo demisiu som podať nemohol, ktorý som neviem, o čo by mám opriť. Ak mi bolo povedané, toto sú tvoje chyby, tu sa zle správaš, tu si správam takéto, uznám, ale nezvládol som to. Ale pokiaľ sa len vyžaduje demisie, aby som ja bol ten, musím vysvetľovať, prečo som mal odstúpiť, tak som povedal, nech to rozhodne až ti najvyššie. Povedal som, či svätého otca dobre informujete, lebo ja cirkev naozaj milujem a vážim si jeho ich najvyšší predstaviteľ, vážim si svätých otcov. Ján Pavol II bol pre mňa úžasný človek, ktorý som plakal, keď som videl, aká úžasná sila si ho vyžarovala a pápež Benedikt XVI je pre mňa takým istým múdrym starcom, ktorý síce má vysoký vek, ale to Boží muž. Niekedy priateľia sa cirkvi môžu dať vážne veci, cirkev nie je spoločenstvo dokonalé. A ja som aj nevstúpal takého spoločenstva, toto som s tým začal, že cirkev milujem od počiatku taká, aká je. To už lepšie môže poznať jej chyby, ako ten, kto žije vnútri tak blízko, ako ja, ako dnes, ako provinciál Rehole, a teraz ako arcibiskup. A napriek tomu nevstúpal. Čokoľvek by sa tu dialo. Pretože ja som nevstúpil do cirkvi